Bratislava sa snaží profilovať ako ekologické moderné mesto. Najnovší prípad cyklotrasy ukazuje, že cesta k tomuto cieľu je kľukatá. Namiesto toho, aby sme sa tešili z plynulej a bezpečnej dopravy pre cyklistov, sme svedkami nedokonalej realizácie, ktorá vzbudzuje vášne. Obyvatelia sú rozhorčení. Cyklotrasy majú odľahčiť mesto od dopravných zápch, no naopak vzniká chaos, ktorý zvyšuje napätie medzi cyklistami a vodičmi. Minulý rok v septembri z Čista Jasna prišli motoristi o jeden pruh na vyťaženej ceste cez Vajanského nábrežie. Stal sa z neho cyklochodník, oddelený od cesty betónovými obrubníkmi. Dôvod, pre ktorý bola zriadená cyklotrasa, je ten, že jednoducho bola zriadená tam, kde chýbala. Úsek Vajanského a Razusovho nábrežia patril k tým problémovejším miestam v Bratislave z pohľadu cyklodopravy. V praxi to teda vyzeralo tak, že cyklista mal možnosť buď ísť vo vozovke, alebo potom časť cyklistov volila chodník pre chodcov popri nábrežnej promenáde. Zároveň to bolo rozhodnutie mesta, že nechce mať jednoducho medzi starým mestom a obľúbenou Dunajskou promenádou štvorprúdovú cestu. To je diskusia asi posledných 10 rokov, ak nie viac. Tá idea teda, ale že to bude riešené takýmto spôsobom dvoma cyklopruhmi po oboch stranách, vznikla pravdepodobne až v priebehu leta minulého roka. Bratislavčania sa o novinke dozvedeli na poslednú chvíľu. Niektorí motoristi až vtedy, keď stáli v kolóne. O cyklotrase nevedeli ani mestskí poslanci. Komunikácia s verejnosťou nie je, že na Vajanského nábreží dáme digitálnu tabulu, že používajte obchvat Einsteinova. Tak to bolo. Nešlo to stavebným konaním, obišlo sa stavebné konanie a bolo to realizované len ako zmena dopravného značenia. Ako podpredseda dopravnej komisie som sa to žiaľ dozvedel až z médií a od priateľov, ktorí sa ma dopytovali, že čo sa to tu stáva. Samozrejme, že som bol šokovaný, lebo som nemal o tom ani predstavu. Ja som o tom vedel ako vicestarosta Karlovej Vsi vopred, ale len formou, by som povedal, že oznamovacou, kedy nám pán primátor zhruba v lete 2023 povedal, že takéto rozhodnutie prijali a takéto zmeny sa urobia. Nikto nám nevysvetlil, prečo nás obišli. Ja si osobne myslím, že to bolo veľmi dobre utajované, lebo nikto o tom ani len netušil. Proste sa to postavilo, lebo vedeli, že tam bude zrejme odpor a že by to mohlo vytvárať nejaké problémy pri výstavbe. Nechceli by sme určite tvrdiť, že boli obídení nejakým spôsobom mestskí poslanci, pretože samotní mestskí poslanci ešte v 2018 uznesením z mestského zastupiteľstva zaviazali primátora, aby bola riešená cyklodoprava v danom území. Teraz je úplne iné volebné obdobie, sú iní poslanci. Cyklotrasa má šírku 3 metre, na niektorých úsekoch sa zužuje. V auguste 2023 s ňou súhlasil aj Krajský dopravný inšpektorát. Po roku vzbudzuje rozporuplné reakcie. Stále je to téma, nevyrovnali sa s tým úplne ľudia a tie situácie sú tam, v podstate tam vznikajú zrejme denne a vidno to aj podľa tých gumených otlačkov na tých betónových zábranách, že tam pravdepodobne tí vodiči minimálne teda asi poškodzujú pneumatiky. Jedným z cieľom tejto cyklotrasy je obmedzenie automobilovej dopravy, čo môžem potvrdiť, že sa im podarilo. Doprava, ktorá chodila tadiaľ, musela ísť inde a tam pribudla a tam vznikli samozrejme tiež problémy. Vidíme prínos v realizácii cyklotrasy na Vajanského nábreží aj na základe počtu ščítaných cyklistov. Máme tam zaznamenávaných naozaj 40 000 prejazdov mesačne. Vidíme to, že za celý čas, čo tu stojíme, prešiel jeden cyklista a sú tu kvanta aut. Znížili sa nám kolízne situácie na nábreží, kde sa vlastne predtým stretávali cyklisti s chodcami. Zároveň podstatne sa zlepšil presun peších zo Starého mesta na Dunajskú promenádu. Ja vidím často, že tu po nábreží idú cyklisti, lebo sa boja ísť s deťmi po tej cyklotrase, boja sa ísť pri tých autách. Takže ja ju hodnotím konkrétne túto cyklotrasu ako nepodarený projekt. Táto cyklotrasa nie je pre cyklistov ani príťažlivá a čo je hlavné, je veľmi nebezpečná. Najprv idú spolu v jednom jazdnom pruhu s autobusmi, potom je oddelené, idú chvíľu samostatné, ale v zápätí autobusy križujú túto cyklotrasu, keď vychádzajú zo zastávky. Potom dochádza k takému efektu, že sa zlučujú s vedľajším jazdným pruhom
kde vlastne cyklisti koľko razy sú stlačení autobusom. Myslím si, že je pomerne bezpečná pre cyklistov, určite bezpečnejšia ako 90% iných ulic v Bratislave. Tam bolo viacero nehôd, kedy autobus zadnou nápravou prešiel cyklistom po kolesách. Ja som rozhodne za cyklotrasy, chcem, aby sa stávali, ale nechcem, aby sa stávali na hlavných mestských ťahoch, kde sa obmedzí doprava, ktorá potom stojí, ktorá znečistuje životné prostredie. Žiaden vlastne katastrofálny dopad na dopravu, ktorý tu bol predpovedaný, sa neudial. Tie doby prejazdov sú porovnateľné s tými, ktoré vlastne tu boli pred zmenou. Priepustnosť na mostoch takisto nejakým spôsobom neutrpela. Čiže dnes už vieme operovať konkrétnymi dátami, ktoré vlastne zavedenie tej cyklotrasy malo. Najlepším dôkazom je sa tam ísť ráno pozrieť a je vidno, aká je tá situácia, že vzniká lievík a že tí Karlovešťania stoja až po v podstate bývalé PKO, že tam sú zápchy ráno a že komplikácie sú aj po obede, zase v smere od Šafarikového námestia. Určite sa dá do istej miery súhlasiť s tým, že to skomplikovalo jazdu autom v tejto centrálnej časti mesta. Zároveň to ale zlepšilo možnosti pre iné módy dopravy. A je to v podstate v súlade s nejakou dlhodobou dopravnou politikou mesta. Dopravu pri nábreží v budúcnosti nahustia dva veľké investičné projekty. Čo to urobí so zaťaženým Vajanským nábrežím, kde zostal pre motoristov len jeden jazdný pruh? Ja by som sa možno pýtal, že či bola vopred urobená dopadová dopravná štúdia, čo tieto zmeny urobia. Lebo aj obchvat Einsteinova má nejakú svoju kapacitu. V prípade takéto veľkej komunikácie, ktorá je mimoriadne tranzitná a slúži teda nielen pre občanov Bratislavy, ale všetkých návštevníkov Bratislavy, aj tí, ktorí sa dochádzajú za prácu a podobne, istotne takáto štúdia tu by mala byť práve preto, aby ste sa mali o čo oprieť. My sme takúto štúdiu nevideli a myslím si, že ani nebola urobená. Dopadovú štúdiu predstavuje samotný územný plán a územný generál dopravy. To nie je dopravná dopadová štúdia. A existuje územný plán a územný generál dopravy. Keby sme sa presunuli teraz do sveta medicíny, no tak viete, že keď upchávame jednu tepnu aj v medicíne, tak nastáva infarkt alebo kolaps. A toto je jednou z dopravných tepien a naozaj nastali problémy. Najvyšší kontrolný úrad nariadil mestskej kontrolórke, aby preverila financovanie cyklotrasy. Jej výsledná správa ukázala viacero pochybení. Základnou chybou bolo, že investícia nebola zahrnutá v rozpočte mesta. Ja som si detailne študoval rozpočet mesta na minulý rok, kde boli explicitne vypísané ulice, kde sa bude robiť cyklopruh a táto tam nebola. Mesto si chcelo manažersky zjednodušiť realizáciu tohto zámeru a teda celá cyklotrasa bola riešená ako zmena dopravného značenia. Čo potom následne aj umožňuje, že vlastne celú realizáciu dáte do bežných výdavkov. Teda používate veľké rámcové zmluvy, či už na kreslenie čiar alebo na vyznačenie tejto cyklotrasy. Tým pádom sa aj relatívne ťažšie s tým narába a kontroluje. Ten projekt sa v ničom nevynikal ani žiadnym iným dopravným projektom v predchádzajúcom období. Zmeny dopravných riešení v Bratislave sa udeje za rok 2000. Čiže naozaj, že o tomto rozhoduje mesto. Zásahy rádovo v nižších čiastkách sa ocitnú v kapitálovom rozpočte mesta ako samostatná položka a vy ako mestskí poslanci sa máme možnosť k tomu vyjadrovať pri schvaľovaní rozpočtu. Aj mnohí ľudia sa ma pýtajú, a toto ste mu vy schválili? No, mestské zastupiteľstvo o tom nerozhodlo. Hej. Ani nevyčlenilo financie. Z hľadiska financií podľa mňa bolo problematické aj to, že sa robila na niekoľko fáz. Vieme, že tam tie zmeny prebiehali relatívne často, kedy sa teda doľaďovala vôbec bezpečnosť tej cyklotrasy a podobne. No a z tohto nám potom vzniká viacero nejasností. Mestská kontrolórka mala problém zistiť konečnú cenu za cyklotrasu. Záverečný účet mesta za rok 2023 uvádzal jednu sumu, oddelenie dopravy inú, kontrola prišla k ďalšiemu číslu. Budem veľmi eufemistický, budem to považovať za mimoriadne neštandardné. Neviem si predstaviť, že by hlavný kontrolór nevedel dopatrať sa ceny hoci akého diela, alebo hoci akého nákupu v hodnote 1 000 eur a nie v hodnote 700 000. Neviem si to predstaviť. Na zastupiteľstve sa hovorí o viacerých sumách. Tá posledná bola, tuším, 695 000. Nikto z vedenia mesta, vrátane pána primátora, nám nedokázali odpovedať, koľko bola vlastne reálna cena tejto cyklotrasy.
Ja som na začiatku postrehol sumu, že to je okolo 800 000 eur, aj s úpravami cestnými. Neskôr bolo ešte nespočetné množstvo oprav, ktoré neviem, ako sú zaučtované, takže ja si myslím, že tá cena sa blíži určite k 1 miliónu eur. Rozprávať o tom, že bol nejaký chaos v účtovaní, nepovažujeme celkom za korektné. Bola aj finálna suma zahrnutá v správe pani kontrolórky, konkrétne 695 352 eur aj 66 centov, s tým, že 400 000 tvorila práve rekonštrukcia tej komunikácie na Vajanského nábreží, ktorú tak či tak by bolo potrebné vykonať. Je prekvapujúce, že hlavná kontrolórka Bratislavy nemohla urobiť prierezovú kontrolu v tejto oblasti. NKÚ v tejto chvíli do žiadnych aktivít nejde, pretože je už na stole rozhodnutie správneho orgánu, ktorým je Ministerstvo dopravy. Je teraz na ňom, ako dokáže svoje rozhodnutie vynútiť od mesta. Ministerstvo dopravy v tomto roku nad cyklotrasou prevzalo funkciu štátneho dozoru. Kompetenciu mu dala novela cestného zákona. Vyslúžila si prezývku Lex Vajanský. Mesta a obce by mali mať istú autonómiu, ale zase má byť aj nejaký vyšší orgán, ktorý by mal právo povedať, tak toto je príliš a toto nie. Prijímať zákon kvôli jednej špecifickej situácii a zákon, ktorý má dopad na všetky samosprávy po celom Slovensku, je nešťastné. Tento Lex Vajanského vznikol práve preto, že tu sa úplne flagrantne všetko porušilo a primátor to s nikým nekonzultoval a spravili si to po svojej vôli. Rezort dopravy novú právomoc ihneď využil. Požiadal Krajský dopravný inšpektorát, aby preveril realizáciu cyklotrasy. Pri kontrole boli zistené dokonca 4 rôzne porušenia zákonov a technických noriem. Cyklistické pruhy nie sú umiestnené na správnych miestach. Na Vajanského a Rázusovom nábreží sú príliš veľké obrubníky, ktoré zasahujú do cesty, čím dochádza ku kolízii medzi vodičmi a cyklistami. Určite existujú alternatívne riešenia tých oddeľovačov, teda že sa tie zvolené betónové obrubníky nahradia nejakými plastovými obrubníkmi, gumennými oddeľovačmi, stĺpikmi. Zároveň to ale bude znamenať aj tiež nemalé finančné náklady. Tá cyklotrasa je pre cyklistov nebezpečná bez ohľadu toho, aké sú tam obrubníky. Mesto malo obrubníky odstrániť do polovice novembra, no neurobilo to. Ak aj chceme meniť obrubníky, samozrejme tieto treba obstarať, objednať, treba tú zmenu zrealizovať. To je svojím spôsobom závislé samozrejme aj od počasia. Áno, chceme to spraviť, teraz sa nechcem viazať ku konkrétnemu termínu. Ešte je tam druhá lehota na upravenie šírky cesty a vyznačenie dopravnými značkami tak, aby to bolo v súlade s normami. Táto lehota vlastne uplynie na konci roka 2024. No a Ministerstvo dopravy má vlastne potom nárok udeliť mestu pokutu až do výšky 33 000 eur. Niekoľkokrát vlastne bolo premeriavané vodorovné dopravné značenie a máme za to, že je v poriadku. Určite chceme to prejsť opätovne a ak by tam boli nejaké problémy alebo nejaké veci, tak môže prísť k preznačeniu, ale nemyslíme si. My sme nehovorili o tom, že majú zužovať pruhy. My sme povedali to, že majú prispôsobiť všetko, čo urobili slovenským technickým normám, pretože oni sú naopak úzke. Ktoré? Cyklistické? Cyklistické sú úzke, samozrejme. To znamená, že ich treba prerobiť. Na to potrebujú nový dopravný projekt, na to potrebujú, aby im to schválil Krajský dopravný inšpektorát. Neobávate sa pokuty? Nie, pretože pokuta je možnosť, nie je to povinnosť zo strany ministerstva. V prípade, že by ministerstvo tak chcelo konať, tak musí ďalej postupovať procesne, čiže ísť cez správnu žalobu a nakoniec by vlastne musel súd ako keby potvrdiť túto pokutu. Tá situácia s mestom sa určite vyhrocovať nebude. Myslím si, že určite to, čo im bolo uložené, splnia a v prípade, že by tak neurobili, tak budeme postupovať podľa zákona. To znamená, budeme ukladať pokuty. Pán primátor, prosím vás, minútu. Áno? Pán primátor a jeho poslanecký klub majú väčšinu, to znamená, že môžu diskutovať kvázi opoziční poslanci, môžu to kritizovať, aj sa to stalo, ale prijať nejaké rozhodnutie, to má v rukách väčšina. Túto cyklotrasu sprevádza séria podľa mňa manažerských zlyhaní. To, čo priznávame, že tej komunikácie určite aj s poslancami mohlo byť podstatne viac. Zodpovednosť by mal primárne vyvodiť ten, ktorý to zapríčinil a ktorý o tom rozhodol. V tomto prípade je to pán primátor. Budete mať chvíľu k cyklochodníku, pán primátor? Pravdepodobne áno. A kedy môžem čakať